Mia, tu poď. Poď sem nejaká... Mia. Kúkaj tam. Ježi, ešte aj tam je voda, pane Bože. Pozri na strihne. Ty to nahrávaš? Hej, A dobré video ti urobí? hej. Hej, také sračka. No máme, pôjde. Tiana, poď sem. No to určite teraz. Ti cignuté. Ham. Ty kto ten čo tebe? Keď on preskočil. Kaukazák. No to keby preskočil, tak sme my všetci my štyria v prdeli. Stoj, už neskač. Aby sme dačo urobili.